názov nástroja, ktorý je bežnejší a známejší. Ten názov pre tento nástroj vznikol tým, že pôvodne mal ten nástroj oblúkový tvar, podobajúci sa na tvary zvieracích rohov alebo na nástroje, ktoré sa nazývajú rohmi, ale teda, ktoré majú taký oblík tvar. A preto aj tento nástroj v tom pôvodnom tvare získal názov roh. A prídelné meno pasetový má poukazovať na to, že tento nástroj je schopný hrať nielen v tých vyšších polohách, ale aj čiastočne v basovom registri. Ale keďže to nie je typický basový nástroj, tak sa používa táto zdrobnenina slova basový na pasetový, čiže nie až tak veľmi hlboký by sa dal preložiť. Tento nástroj je zaujímavý tým, že má aj takú zvláštnu skrinku tuto dolu, ktorá má v podstate urobiť to, že ten vnútorný vývrť sa tu dvakrát otočí, dvakrát sa zavinie tak meandrovo a potom vlastne vyústi do osločnice. Ten dôvod, prečo je to tak, neviem, ako sa mám postaviť, aby ste všetci videli, ten dôvod je ten, že keby ten vývrť išiel priamo, tak pri hre v sede, tento nástroj je vlastne určený na hru v sede, by ten ozvučník prišiel v podstate